Ahojte, tu je Aria a som u mýho štvrtýho gameplaye. Totižto my to hráme s kľúcmi v fotbalovém kempu. Totižto ja mám túto hru moc rád. Víte? Chlapci z družiny mi hovorili, že z pistolí je to najlépe hráti. Víte? Totiž mi hovorili, žíkali, že mám takto hádzať granát. Takhle. No jo, takhle se to má dělat. Takhle se vraj. Totižto náš trenďa, alebo coach, coach, nám říkal, že táhle hra je on voničem. Totiž to trenďa vravěl, a já jsem přišel k němu o 10. v noci. O 10. noci, co bych já už dávno měl spát v tom fotbalovém kempu. Přišel jsem k němu jako agent 007 a doniesol som si so sebou motiku, ktorá by mi pomohla, jestli by mi prozradil, jestli by ešte nespal. Jasné, došel som k tému domu a on má taký obľúbený klobúk, po anglicky hat. To zní jako had, ale je to had. Já jsem zobral tu motiku a kopal do zeme. A tu zem jsem nasypal do toho hatu, alebo klobúku. Že vraj ho dostal zo zápasu z Chelsea. To je taký tým v Anglicku. Chelsea. Majú že vraj modří dresy. A dámy a pánové, prvý match sme prehrali. Hrozné. Prehrali sme match. Hádam, dámy a pánové, se vám tento prvý rozbieh páčil. A hádam sa mi kluci z brankového kempu nebudú vysmievať. Teraz skúsim trochilinku kempiť. Takto sa tu postavím, mi hovorí kluci z družiny, teda z fotbalového kempu, promiňte, ale to mi veľmi pomohlo, čo mi sami kluci z družiny vravieli, že keď ste tuhle, keď vidíte nepriateľa, tak si hodíte pod nohy granát. To je že vraj dobré. A máte strieľať nad hlavu. Rovnež som to skúsil. Tu je nejaký Nemčúr. Zničil som Nemčúra. Už tu žiadny Nemčúr nie je. Takhle sa tu dívam po mapie a nikoho tu nevidím. Nemčúr je tu, Nemčúr. Skúsime tu zabiť Nemčúre. Ale padli sme, dámy a pánové. To je hrozné. Skúsime takhle.
pistoli. Fail. Fail, dámy a pánové. Rovnež fail. Taký s brankármi z družiny sme sa rozhodli, že budeme túto hru hrávať súťažne. Lebo nám to de. Nám to de. Proste nám to de. A nikto nepoví, že ne. Nikto nepoví, že ne. Lebo nám to de. Lebo nám to proste de. A ty, čo hovorí, že nám to nejde, ty závidej. Ty závidej. To vám povím, to mi chlapci z fotbalového kempu vravieli, že nám závidej. Závidej. No, ja musím ísť preč, lebo maminka vidí, jak tu nadávajú v chatu, že tu píšu zlé veci, tak ja musím jít. Příště se uvidíme, hadam.